Ale sranda, že už to malo plody. Všetko opadá. A tu už je strana. Mrazy spálili. Tu sa tlačia uhorky. A tu tie kvice tu nejak zežeral. Tam je tu krajiny. Jej, dáme tie smádherné tie kvice. Tak sa potom tie krásky bláty dá. No táto bola tiež osratá. No tá bola zúžená. A ktorá mala otvorený kvet. Ale my sme mali tiež minulé kvety, ale nemali sme plody. Tak, my mám delinky, ale my nemáme. To bylo asi prvá. Ale na hlavu. A táto bola ožratá, hej? Tá bola ožratá, no teď bolo. Teď bolo. Jedna. Tak tam daj nohu tu, tak kde. Vytiahne redkovku. Veď vidíš, od spodu ho musíš chytiť. Zober to celé. Tam za ten. Celé to, oni pichajú. Tu si daj nohu. No veď to, že to pichá. Tak si vypýtaj od maminky rukavice, ak má. Ale tu na nie je nič medzi tým. Myslím, že robíš za všetko. Tak pozri sa, tamto je drevo, tak si na to drevo šlapni. Alebo na tento papier si môžeš. Alebo na ten papier. Ale rýchlo, lebo tu vypotím litre vody. Bo pomôž, nedaj sa vody. No na úschnu, kým pôjdeme domov, iba že by si upiekli. Či zobral si aj ďalšie štyri? Ona do hĺbky veľmi nejde, ona je skôr taká, tu červená. Tak ty daj, no, tak ešte tam. To nie je to, zober von, to už. Ja tam je to robila, toto dačo. Ja som to robila Kola, tak, že som ich oškrabala. No a bohu, aká bude vo vnútri, či nebude. No nevadí, je krásna. Ukáž? Uha. Testovateľ. Vytiahol repu. Nie sú. Ja idem, nehraj sa na modrého, prosím ťa. Ja len hovorím. A keď ja niečo poviem, mi ty tu niečo povieš, mne, že... Dačo? Sa ti darí? Ja len hovorím. Jasno. Teda neviem, ale snažím sa, ako mi to najlepšie ide. Thank you.
sme to neľutovali, keď nám to zje. A mají cibulovú chuť. Mm-hmm. Keby si to vytiahol celé. Ale bobulku by dala obrý. No aj možno sa ti bude dať lepšie vytiahniť. To ide zálom to. Vytiahni opatrne, aby si nenarušil. Podarilo sa? Korienok nech si krtono hazie. Vopor, peci. Ty to aký je tvrdý. Ten stromček môžeš postriekať. Pozor na prštieky. To na nás zboženie. To čo, ste toto odrezali? Tam ti to zaštiekli. Hurá. Čo to máš? Zobrať kôpor, tak pán Šimko bol na záhrade a povedal dedovi, že bol na sihle alebo pri hrončku, tak tam niekde vyskočil medveď. Ale hej. Že predbehlo ho nákladné auto a on keď išiel,